pán Marek Hudec nám porozprával viac svojich postrebov ohľadne oblasti kultúry. Dobrý večer. Vystupujem v mene kultúrnej obce a signatárov petície na odvolanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, ktorej pôsobenie zároveň baví, často pôsobí ako paródia, no zároveň desí, lebo jej nekompetentnosť je podaná s úplnou vážnosťou a aroganciou. Na nekompetentných ministrov a ministerky sme v tomto rezorte zvyknutí a zvyknuté. Pred 5 rokmi sme rovnako protestovali proti ministerke Lašákovej, ktorej konanie pripomínalo tiež skôr panovanie zlej kráľovnej než službu verejnosti. Výroky Martiny Šimkovičovej pripomínajú filozofiu normalizácie a fašizmu. Žiadna ministerka za tak krátke pôsobenie nezjednotila tak veľkú časť kultúrnej obce proti sebe ako ona. Najprv sa celé Slovensko bavilo na jej liste českému kolegovi, kde sa označila za čelnú predstaviteľku kultúry. Keby bol tento text stredoškolským slohom, zrejme by za svoju štilistiku dostal nedostatočnú. Potom nás pohoršilo jej videnie kultúry, ktorá sa vraj nemá miešať a má byť len slovenská. Pýtam sa potom, keď je taká hrdá národniarka, prečo žije v Rakúsku.